Dobrý deň, milí rodičia, ako som vám slúbil, prihováram sa vám aj z ďalšieho videjka, kde sa pozrieme spolu, ako tento program Zoom funguje a pozrieme sa na funkcie, ktoré deti budú potrebovať alebo budú môcť využiť počas hodín anglického jazyka s našimi lektormi Language Planet. Takže, pardon. Ideme na to. Som spojený cez dve zariadenia. Môj tablet je ako hlavný organizátor a cez počítač, cez túto obrazovku, ktorú vidíte, som ako v podstate hosť tohto podujatia. Tu si vypnem videjko, aby ma to nejakým spôsobom nerušilo. No a pozrieme sa na to, aké máte k dispozícii funkcie. Pozrieme sa na tento spodný panel, toto je v podstate hlavný panel, ktorý tu máme. Tu máme možnosť zapnúť alebo vypnúť zvuk, máme možnosť vypnúť alebo zapnúť našu kameru. V prípade, že si potrebujete niekam odskočiť alebo dete si potrebuje odbehnúť, môže si vypnúť kameru a potom sa vrátiť naspäť. Môže, nemusí. Rovnako to je aj s mikrofónom, ak si chcete niečo povedať a nechcete, aby to počuli všetci, môžete to vypnúť a potom zároveň zapnúť. OK, máme tu tlačítko invite, čo znamená pozvať, nikoho nikto nebude pozývať, takže toto tlačítko nepotrebujú deti. Participants sú účastníci, momentálne som tu ja dvakrát prihlásený. Jedno je host ako ten, ktorý vlastne organizuje toto stretnutie a druhý me je ako hosť, po slovensky hosť. Takže by sme mohli povedať, že hostiteľ a hosť. Vypneme toto. Máme tu zdieľanie obrazovky, to je dôležitý, to je dôležitá funkcia, ktorej si niečo povieme. Máme tu chat. Chat vieme, ako využívať. Zapíšeme si, čo chceme. Alebo aj hello, aj hero, aj čokoľvek, čo len chceme. Samozrejme, tento chat deti nebudú veľmi využívať na hodine, respektíve veľmi ojedinelých prípadoch. Máme tu možnosť nahrávania a zároveň tu máme aj takéto veľmi jednoduché a rýchle reakcie, keď chceme, ktoré sa v podstate nebudú musieť využívať. Je tu akurát takýto like a potlesk, ak sa nám niečo páči. Ono sa to používa hlavne vtedy, keď je pripojených veľmi veľa účastníkov, takže deti toto nebudú potrebovať. Ale od toho vám to ukážem. Posledným gombíkom, ktorý tu máme, je opustiť tento meeting, opustiť tento hovor, takže, alebo to stretnutie, takže toto budú deti používať na záver. V pravom hornom rohu máte, si môžete vybrať, či chcete mať náhľad na toho, kto práve rozpráva, alebo či chcete mať náhľad na všetkých, ktorí sú zúčastnení. Čím viac je účastnených, tým menšie sú tieto kocky, ale vždycky sú všetky rovnakej veľkosti. Tu si môžeme zapnúť, či to chceme mať na celú obrazovku, alebo nie. Ja som si to dal na celú obrazovku. Takže, to sú tieto základné ikonky, ktoré deti majú pred sebou. Môže sa stať, a veľakrát sa stane, že lektor bude chcieť zdieľať svoju, alebo zdieľať svoju obrazovku so študentmi, lebo im chce niečo ukázať. No, ja to teraz urobím na druhom zariadení a dám si jednu z funkcií, ktorá sa volá biela tabula. Tabula, rovnako ako je v škole máme tabulu, aj tu máme tabulu a spolu s deťmi na ňu môžeme písať. Deti majú k dispozícii tunak options, majú možnosti, vedia si zmeniť veľkosť tejto tabuly, vedia si skryť tento videopanel, aby nevideli ostatných, môžu si dať naspäť a majú tu možnosť buď vypnúť tento full screen, alebo ho môžu tuto zapnúť, ako túto plnú obrazovku. A toto side-by-side mode je niečo, čo je úplne irrelevantné, takže to nepotrebujú. To ani nemusím teraz hovoriť. Je to len nejaké, aby boli tie obrazy jeden vedľa druhého a vieme si to prispôsobiť. Je to zanedbateľná funkcia. Čo nás avšak zaujíma, je táto funkcia annotate, čo znamená upravovať.
Deti, keď sem kliknú, otvorí sa im tu panel a vďaka tomuto panelu tu môžu robiť rôzne úpravy. Začneme od tohto prvého. Prvý je mouse ako myška. Potom tu máme text. Annotate. Čo napíšem, sa zobrazí u všetkých ostatných zúčastnených, takže navzájom si sebe môžeme niečo nakresliť, ak chceme. Môžeme si urobiť aj takéto tvary, ktoré máme k dispozícii a môžeme ich využiť v rámci hodín. Ďalšie tlačidlo sú stamps, čo sú vlastne pečiatky. Aj tie budeme môcť využiť, ako to vám potom ukážem. Máme tu šípku, ktorá v podstate nebude veľmi využívaná, nebudeme ju potrebovať. Eraser je guma, môžem vymazávať a formát si vyberiem farbu. Či už chcem niečo vrátiť naspäť, alebo ísť vpred a vrátiť naspäť znova to, čo som upravil, mám tu na tieto dve možnosti a na záver tu môžeme aj vymazávať všetko naraz týmto smetným košom. Ak chceme uložiť obrázok, lebo sa nám veľmi páči, môžeme to spraviť. Toto je celé, takéto úpravy sa dajú urobiť. No a ja som vám povedal, že k týmto pečiatkám vám poviem niečo. Toto je tabuľa. Tunak učiteľ môže vysvetľovať, čo potrebuje, ale máme aj ďalšie možnosti, ako napríklad urobiť to, že teraz ja budem zdieľať moju obrazovku na mojom počítači. Teraz to bolo na tablete, teraz vám ukážem na počítači. A tuto mám aj na výber, ktoré programy by som chcel zdieľať. Ja s vami chcem zdieľať tento PDF súbor, ktorý tu mám, a tu mám knižku. A s touto knižkou vieme robiť rôzne veci. Vieme si prečítať príbeh spolu, vieme si zahrať hru, kde budú deti krúžkovať. Ukážem, ako to vyzerá. Ja mám síce teraz trošku iné možnosti, keďže ja zdieľam, je to trošku iné, ale namiesto toho, aby som tu mal options, ako to bolo predtým, a annotate, tak annotate mám hneď tuto hore. A ja si môžem vybrať takéto kolečko a poviem deťom, že circle the garden, zakružkujte záhradu, alebo circle the garage. A deti sa budú pretekať, kto to urobí skoršie. Sú to jednoduché, zábavné aktivitky, ktoré s deťmi môžeme robiť. Ďalšia vec, ktorú budeme mať k dispozícii medzi inými, bude aj napríklad, budú napríklad aj kartičky, toto musím teraz vypnúť, vymazať, kartičky, cez ktoré si môžeme zapakovať slovnú zásobu a tak ďalej. Takže, toto sú základné funkcie, ktoré deti budú potrebovať, nič viac. Verím, že to bolo zrozumiteľné. V najbližších dňoch sa s vami spojíme a dohodneme si jednu skúšobnú hodinu, v rámci ktorej si spolu prejdeme to, čo som vám dneska ukázal, zahráme si jednu, dve hry a možno odstránime nejaké tie technické nedostatky, ktoré by mohli vzniknúť tak, aby sme čo najskôr mohli spustiť výučbu a aby tá výučba išla čo najplynulejšie. Tak z mojej strany je toto všetko. Vaše otázky, ak budete mať, pokojne budete môcť sa ma spýtať na našom spoločnom hovore, ktorý budeme mať už čoskoro. A ja vám na všetko, čo budem vedieť, zodpoviem. A tak, som rád, že ste mi venovali týchto cca 10 minút z vášho času. Verím, že toto video bude pre vás užitočné a teším sa na čo najskoršie. Sice takéto virtuálne, ale vzhľadom okolností som rád, že aspoň takéto stretnutie. Prajem príjemný zvyšok dňa a dovidenia.